ktorá učí na 2. stupni. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Položíme vám pár otázok. Dobre, skúste. Ako dlho učíte na tejto škole? Na tejto škole učím v podstate 9. rok. Ako sa vám páči na našej škole? No, na našej škole som si zvykla, vždycky som sa stretávala s novými a novými ľuďmi, samozrejme aj s novými žiakmi, takže som sa tešila, že som vždycky niekoho nového spoznala. Takže fajn, teším sa. A koľko tried učíte? No, na 2. stupni učím takmer skoro každú triedu od 6. ročníka do 9. ročníka, väčšinou nemčinu a ešte prípadne nejaké iné predmety. Páči sa vám vaša trieda 7E, alebo teda aká je trieda? Dobrá, zlá? No, sú tam rôzni žiaci, samozrejme, sú aj veselí, sú niekedy, že ich musíme napomínať, ale inak sú milí a snažia sa, ako môžu, samozrejme. A učili ste niekedy aj na nejakej inej škole? Áno, 1 rok som učila na strednej škole. Budete vám obedy na našej škole? No, sú vynikajúce. Ďakujeme. A aké predmety učíte? Učím v prvom rade nemčinu a mám teraz jednu techniku, predtým som mala ešte hudobnú výchovu a tak priebežne. A odkedy učíte na našej škole? Je to v podstate ten 9. rok, takže od takého 2014-2015 by to mal byť školský rok. Dlhé. Je to už dosť dlho, veru, už som tu stretla veľa ľudí, aj spoznala, aj odišli, aj prišli zase noví, takže je to také flexibilné Ja som stále. napríklad, keď sme išli robiť rozhovor s vami, že sme si dohadali, tak ja som nevedela, kto ste, až potom som zistila, že vlastne vy ste na našich chodí. Lebo vás neučím vašu triedu konkrétne, však? Hej, našu triedu učiteľ. Učím, ale konkrétne nepatríš do tej skupiny, takže ale keď sa spojíme nejako, tak, alebo zastupujem, tak sa stretneme a spoznáme sa. O tom to je byť vlastne spoznaný a stále sa s niekým novým stretávať, však? Je to také zaujímavé potom, také milé. A máte si nejakú svoju najobľúbenejšiu triedu? No, to sa nedá povedať, lebo v každej triede sú aj žiaci, ktorí sú perfektní a sú aj nejakí problémoví možno žiaci, ale to treba s nimi komunikovať, o tom to je, aby sme ich upozornili na to, čo robia napríklad zle, aby to zlepšili, však na sebe. A aké všetky predmety učíte? V podstate teraz mám väčšinu nemecký jazyk. Aha, a Takže od 6. ročníka až do tých 9. napríklad slovenčina, matka bola vaša stránka, že je zlá. Slovenčina, matematika, no keď som sa učila na škole, nebolo to moje to najobľúbenejšie. Väčšinou som začínala s tou nemčinou a potom som chcela s tou nemčinou pokračovať aj na vysokej škole vlastne. A zmenili by ste niečo na žiakov? Na žiakov možno niekedy, keby boli viac pozornejší, viac nás počúvali, áno, aj v tých odborných veciach, aj tak celkovo, keď ich napomenieme, aby to bolo vždycky lepšie a lepšie. Kebyže nie ste učiteľka, tak čo by ste robili? Keby som nebola učiteľka, možno by som robila tiež nejaké tvorivé veci, lebo toto je vlastne tiež práca taká tvorivá, ktorá vyžaduje komunikáciu a tvorivosť. A je to pekné, že pracujeme s niečím novým a asi také tvorivé veci by ma bavili. Takže výtvarná. No, čiastočne možno s tým, možno niečo organizovať, možno nejaké takéto výstavy, alebo nejaký takýto spôsob. Také všeobecné. Alebo aj práca v kancelárii môže byť zaujímavá, keď máš tiež zaujímavých ľudí. Takže keď sa stretneš s niekým a niečo také veselé robíš. A chodili ste na túto školu aj ako malá? Nie, nie. Ja nie som odtiaľto, nie som z Osenca, takže chodila som v Bratislave na základnú školu a potom v Zlatých Moravciach. Máte nejaké domáce zvieratá? Áno, áno, máme zajačika a mlčiatka. A kde ste študovali pedagogickú školu? Študovala som filozofickú školu a bolo to v Nitre, konkrétne. A čo je vaša záľuba? Moja záľuba, tak samozrejme tie zvieratka sú fajn, rada aj varím, rada sa venujem nejakému pečeniu, nejaké torty, to ma baví, to je tiež tá kreatívna stránka. A rada si aj zašportujem a idem do prírody, takže to ma veľmi baví. Poznávať tiež niečo nové a možno aj nové krajiny. Cestovanie, to je tiež fajn. A kedy, v akom veku ste sa rozhodli, že budete učiteľka? V podstate to bolo tak niekedy na strednej škole, keď som rozmýšľala, že kam idem ďalej a za akým predmetom, čo by ma bavilo, ktoré zameranie, takže tam som sa rozhodla, že vyskúšam vysokú školu s nemeckým jazykom a vlastne bol v ponuke učiteľkou všeobecných vzdelávacích predmetov a skúsila som to. A potom som vlastne nastúpila. A chodíte so žiakmi aj na nejaké výlety? Áno, áno, chodievame na exkurzie, chodievame do Viedne. Boli sme už aj v múzeu viedenskom, aj vlastne v centre mesta, aj Schönbrunn, zoologická záhrada.
Takže ak trošku podrastiete, zoberieme aj vás. Dobre? A ja by som chcela už teraz. Áno, určite áno. Je to také... zaujímavé. Je to zaujímavé a je to vlastne také doplnenie informácií, doplnenie si vedomostí, ktoré možno získame iným spôsobom, takým zážitkovým. Ja mám veľmi rada školské výlety, hlavne aj v zahraničí. Áno, ale v určite. zahraničí sme ešte my neboli. Ani my. No. Je to trošku časovo náročnejšie, ale tak tá Viedeň je taká dostupnejšia. Takže z tohto hľadiska určite vám chceme dať šancu každému, ktorý ste na 2. stupni, aby ste sa raz aspoň dostali na vianočné trhy napríklad, alebo do tej zoologickej záhrady. Závisí od ponuky, ako kedy pôjde. My už sme boli minulý rok na konci našeho zoologického. Áno, ale vo Viedni nie. Nie. Takže je to iné. Je to samozrejme Ja trošku. mám ešte pre vás poslednú otázku, že kebyže by ste mohli niečo na našej škole zmeniť, tak čo? No, keby som mala tú moc a zmenila by som, tak by som možno zmenila práve ten prístup tých detí k tomu vyučovaniu, aby teda boli taký fakt naozaj pozornejší, aby si viac vážili, čo pre nich koľkokrát urobíme a aby sme si dokázali nájsť taký dobrý vzťah medzi sebou, aby si sa cítili vy príjemne a ani učitelia v škole príjemne. Aby sme chodili vždycky s radosťou a vždycky s láskou, robili veci. Ja som myslela skôr také veci, akože nejakú stavbu novú. Stavbu, no telocvičňa by sa nám určite ešte zišla ďalšia, keby bola možnosť, alebo teda vonku športoviska, keby sa doplnili. Takže to by bolo fantastické. A dokedy plánujete učiť na našej škole? To ťažko povedať, ale dokedy ma to v podstate v prvom rade bude baviť a naplňať. Lebo to je to poslanie učiteľa, dokedy to robíš s láskou, to ide lepšie, ako keď už niečo robíme na silu. Sami viete, keď robíte niečo na silu, alebo trošku povedzme z donútenia, že musíte, tak už máme k tomu taký iný prístup. Takže hlavne dokedy ma to bude baviť. Ste veľmi milá pani učiteľka. Ďakujem, aj vy ste veľmi zlaté jačky. Mám vás veľmi rada. Aj my vás máme radi, verte v tomu, aj keď vás niekedy možno vyhrešíme za niečo, že niečo by ste nemali, nemyslíme to určite zlom. Dobre? Ja by som chcela, aby ste ma učiteľka. Možno sa to niekedy vyplní. No. Ty nevieš. Vy ste veľmi milá, keď učíte, aj tak pekne učíte proste, keď ste niekedy suplovali, že pani učiteľka rektorika chýbala, Áno. tak ste veľmi pekne učili. Snažím sa, aby sme mali dobrý vzťah, aby ste aj vy sa cítili dobre, aby ste tým pádom mali vzťah aj k tej nemčine, možno práve taký iný. Máte takú dobrú techniku učenia. Takú milú, že má akože veľa učiteľov to má na našej škole, ale málo kto zase. Snažím sa byť taká ľudská, o to ide. Aby sme mali ten ľudský prístup v živote, že aby sme potom to, čo nadobudnete, dávali aj iným. Takže to, čo sa naučíte možno z tejto stránky, aby ste to mohli postúpiť aj ďalej. Svojim kamarátom napríklad, alebo doma v rodine, aby ste mali ten dobrý príklad. O to ide. No to by bolo asi od nás všetko. Ďakujem veľmi pekne za milé stretnutie. Ďakujeme, že ste nám prijali naše pozvanie. Teší ma, teší ma. Veľmi vám ďakujeme, že ste tu s nami boli a samozrejme hoďte odberík a lajčík, nájdete ich tuto dole, budeme veľmi radi. A ďakujeme za pozornosť a pekný zvyšok dňa. Ďakujeme. Pre Mlínsku TV, Bianka Chinoradská a Katarína Jomušová. A Linda Bekšová.